Ahojte skupinka. Videla som, že asi 17 z vás chcelo tipy na to, ako si prijať správne zámery. Ja som doteraz nebola schopná vám tu nahrať ani video, pretože momentálne som na antibiotikách a jem ešte aj kortikoidy na dýchanie a našťastie som sa vyhla operácii, takže sa z toho veľmi teším, hrdla. A povedala som si, že vám to nahrám dneska. Nedám vám len jeden tip, ale dám vám ich viac. Čo je dôležité pri tom, keď vy si chcete stanoviť nejaký zámer? Poďme sa spolu na to pozrieť. Najdôležitejší prvý tip pre vás odo mňa je, aby ste formulovali pozitívne. Čo to znamená? Znamená to, že nemôžeš povedať, nechcem byť chudobná, príklad. Alebo že nebyť chudobná, alebo nebyť bla bla bla. Toto nemôžeš ty povedať, pretože vesmír funguje na vibráciách. Funguje Hlavne, toto si zapamätaj, toto je ďalší skvelý tip na zákone príťažlivosti. Zákon príťažlivosti reaguje na danú vibráciu tým, že posiela ako magnet rovnaké. Hej, takže v podstate formuluj pozitívne. Ak by si formulovala negatívne, tak ja ti to teraz preložím. Hej, že by si povedala, že nechcem mať v živote zlého muža. Vesmír funguje na tých vibráciách, ako sme si povedali, frekvenciách. On to číta na základe frekvencie. Nie na základe nejakých slovíčok alebo písmenok. Akorát včera som si písala s kamarátkou a ukazovala mi, že si písala taký zoznam miest, ktoré chcela navštíviť. A jedno napísala gramaticky absolútne akože nesprávne, chýbali tam nejaké písmenka. A ona sa momentálne včera do toho mesta presťahovala. Ako je to možné? Je to možné tak, pretože vesmír nereaguje na tie písmenka. Keby si napísala BTS a myslela by si, že Bratislava, tak on to prečíta. Pretože on dekoduje na základe vibrácie a frekvencie a priťahuješ si do života na základe svojho zámeru to, čo je vo vibračnej zhode s tvojim zámerom. Hej? Takže, ak by si povedala, ideme sa k tomu vrátiť, aby mi neušla myšlienka. Ak by si povedala, že nechcem mať zlého muža, alebo čo sme si to povedali, tak vesmír to číta tak, že povieš, chcem mať zlého muža. Dobre? Takže najdôležitejšie pri tom, keď si ty ideš stanoviť zámer, napríklad do nového roka, v podstate ja sa orientujem už dlho na základe čínskeho nového roka. A teraz, neviem presne, či 26. alebo 28.1. prejdeme do roku dreveného hada. Z roku dreveného draka. Tento rok bude veľmi zaujímavý a v podstate môžeš sa orientovať pri stanovovaní zámerov do nového roka na základe niekoľkých vecí. Ako prvé, môžeš mať teda podľa kalendára 1.1. Môžeš mať podľa tejto čínskej schémy, alebo môžeš to mať ešte na základe svojho biologického kalendára, kde my sa ako bytosti, ako súčasti prírody, my sa preberáme asi kedysi až v februári, v marci. Tedy sa preberá naša pečeň k životu po hibernácii spánkovej. Tedy začíname jarné očisty tela. Tedy začíname viacej do takýchto vecí a naozaj naberáme tú energiu, ide jar, všetko sa prebudza. Takže môžeš si vybrať, kedy si ty stanovíš ten svoj nový rok. Nemusíš ísť podľa kalendára, akože môžeš, ale nemusíš. Takisto
si môžeš voliť zámery aj každý mesiac, keď je spln. Aby sa ti tvoj zámer splnil. Nie to len taká hra slovičková. Takže ideme si to zhrnúť. Pozitívny zámer je veľmi dôležitý. Vesmír funguje na základe vibrácie, na základe včíta frekvencie, nie písmenka. Veľmi dôležité je to, že potrebuješ rešpektovať zákon príťažlivosti a potrebuješ si to vedieť stanoviť naozaj správne. My túto tému budeme s mojimi babami preberať viacej do hĺbky v ženských kruhoch, ktoré máme teraz v sobotu. Ja sa už na to veľmi teším. Budeme mať 1. hodinu a budeme to naozaj preberať do hĺbky a budeme si tie zámery spolu stanovovať tak, aby sa to splnilo. Takisto tam budeme mať ešte špeciálnu bonusovku, ktorá bude ohľadom roku dreveného hada, pretože to je veľmi dôležité pre tých, ktorí chcú o tom vedieť viac, aby túto tému chápali viacej do hĺbky. Takže tam budeme mať tento mesiac je bonusové vysielanie, ja sa na to veľmi teším a už sa teším, ako dopapám všetky tie moje lieky a budem už naozaj fit, ale verím, že do soboty to zvládnem. Joj. Takže dajte mi vedieť, či som vám pomohla týmto videjkom. Ak chcete vedieť túto tému viacej do hĺbky, tak ja vám nechám dole v komentári normálne link, kde sa môžete prihlásiť do mojich ženských kruhov a prísť rovno už v sobotu a prísť rovno si stanovovať s nami spoločne zámery tak, aby ste to mali s podporou, s vedením, s tým, že naozaj to urobíte najlepšie, ako viete, a aby sa vám nedialo to, že si niečo zadáte a ono sa vám to splní úplne inak alebo nesplní vôbec. Majte sa krásne, nádherný deň vám želám a určite si pozrite aj môj špeciálny recept, ktorý som dneska do skupinky pridala. Takisto tento mesiac vás bude čakať aj jedno vysielanie, ktorom sa povenujeme, ako teda budeme mať ešte aj masterclass zdarma. Neviem kedy presne, ale bude v tejto skupine. A budeme sa venovať téme závislosti v súvislosti so sebeláskou. Teším sa na vás.